Externá rotácia s odporovou gumou. Toto je jedna z najlepších aktivácií pre vonkajšiu rotáciu ramenného klubu a mimoriadne dôležitá pre plavcov a triatlonistov. Postav sa vzpriamene, spevni stred tela a lakeť drž pevne pri tele. Mal by sa dotýkať súčasne stredu tela. Ak s tým máš problém, môžeš si medzi lakeť a trup vložiť taktiež malý uterák alebo tenký vankúš. To ti pomôže udržať správnu pozíciu a zapoliť tie správne svaly a šlachy. Gumu si upevní o pevnú oporu približne vo výške lakťa. Druhá možnosť je, ako ja na videu, môžeš mať túto gumu natiahnutú na oboch dlaniach súčasne. Máš ju teda uchopenú dlaňou a pomaly rotuješ ruku smerom von, alebo ako ja to robím, 2 rukami naraz, pričom lakte zostávajú pevne pritiahnuté k telu. Pohyb kontroluj, tu ide maximálne o kvalitu, nie o kvantitu. Plynule sa vracaj do východiskovej pozície. Vyhýbaj sa akýmkoľvek trhavým pohybom. Toto cvičenie posilňuje stabilizátory ramena, tzv. Rotátorovú manžetu, ktoré sú kľúčové pre zdravý pohyb pri behu, plávaní a aj silovom tréningu. Odporúčam 10 až 15 opakovaní na každú stranu plus minus v 2 až 3 sériách. Nezabudni dýchať a udržiavať kontrolu nad pohybom.